Takže Andrej teraz ide nám ukázať, ako je správna technika, aká je správna technika lezenia feraty. To znamená nedržať sa lana, lano nevyužívať ani pre ruky, ani pre nohy, len čisto na istenie. Počkaj, to sa nerátalo s tým, že tu je taká šmiklavá skala. Ale nerátal s tým, že tu je taká šmiklavá skala. Trošku sa to skomplikovalo, no. Ale elegantný špagát. Riešiť na odpor takzvané. A dostali sme sa bez použitia lana k prvému chytu. Áno, áno. Pri prvom chyte sa prechytí. A môže pokračovať k druhému chytu. K druhému. Dá sa to inak aj tak, že človek nejde skalou, ale vidie si to úplne inokade. A vtedy nemusí vôbec používať ani na istenie, hej. Hlavne pokiaľ to vyjde po ceste, ktorá je menej náročná. Čo si vybrala napríklad Mirka? No dobre, ale v tomto momente... A v tomto momente... Nie tu. A vtedy je dopustené, že môže sa vtedy rýchlo chytiť aj lana. Áno. A veľmi rýchlym takým vyšvihom dopracujeme K ďalšiemu chytu. Udial to až sem. A tvárime sa, že sme sa lana nedržali. Tvárime sa, že sme sa chytili len uchytili. Áno, áno. A pokračujeme ďalej. Ďalšou fázou, kde už sa pokúsime úplne vyhnúť aj lanu, aj krytu, pretože sú tu veľké skalné police. Čím nie je myslená ani politika, ani polícia. Nepríjemná situácia. Zavodli sme sa prechytiť. Počkaj, si sa prechytil? Si skoby? Prechytil som sa len. Nie je tá spodná pod tým. Skontroluj si to, mi sa zdá, že stočal to, že je pod tým, Andrej. Ale je, ja ju vidím. No a prečo vidím, že je pod tým odtiaľto, to očko? No len je zašprajcnuté o ten oný. No, takže musíš rovnako zísť. Bez použitia lana, áno. V skutku tento výstup sa nám stal taký ukážkový. Ale pokračujeme ďalej, tento pasáž vystrihneme a budeme pokračovať ďalej len po skalných policiách, ktoré sa tu v hojnom počte nachádzajú, takže ich môžeme skvelo využiť a lana sa vôbec nemusíme držať. Takže takéto krásne dlhé kroky robíme, proste sa prehačkneme. Dobre, a zakývaj nám, lebo sa rozlúčime s touto epizódou a pôjdeme do ďalšej. Nie, však to už tam je to nezaujímavé. Lebo už je to dlhé. No čau.